Ahojte, v tomto videu sa pozrieme na 10 najlepších nastavení pre dron DJI Flip, ktoré vám pomôžu dosiahnuť čo najlepší zážitok z lietania. Ak ste si tento dron ešte len zakúpili alebo nad jeho kúpou rozmýšľate, tak toto video je presne pre vás. Poďme teda na to. Dobre, začneme s funkciou Follow. Táto funkcia prikáže dronu DJI Flip, aby vás sledoval, čím si vytvoríte veľmi unikátne zábery. Sledovanie môže prebiehať buď na bicykli, alebo ak kráčate na nejakom náučnom chodníku a podobne. Pri tejto funkcii je veľmi dôležité nastaviť správnu výšku a vzdialenosť, v ktorej sa dron bude pohybovať. Nesprávne nastavená výška alebo vzdialenosť môže viesť buď či už k nehode, alebo k pokazeným záberom. Ak ste si DJI Flip práve ešte len zakúpili alebo sa chystáte na svoj prvý let, tak najprv je potrebné dron spárovať, a to buď s ovládačom alebo s telefónom, v závislosti s čím to plánujete používať. Párovanie stačí vlastne vykonať raz a následne sa už dron bude automaticky pripájať, či už keď zapnete telefón alebo keď zapnete ovládač, tak sa vám to automaticky prepojí. V prípade, že budete DJI Flip používať so svojím smartfónom, tak je potrebné si stiahnuť a nainštalovať aplikáciu DJI Fly. Pokiaľ máte iPhone, tak túto aplikáciu nájdete bežne v App Store, ale pokiaľ máte Android, tak tam je potrebné si túto aplikáciu stiahnuť buď naskenovaním QR kódu, ktorý sa nachádza na krabičke, túto, alebo potom cez oficiálnu stránku dji.com. Pokiaľ teda máme aplikáciu stiahnutú a nainštalovanú vo svojom smartfóne, tak si ju zapneme, rovnako tak aj zapneme drona DJI Flip. Následne sa vám v aplikácii v ľavej dolnej časti zobrazí taká ikonka, že Connect, vyskočí vám tam, že DJI Flip a Connect, klikneme na túto ikonu, to v preklade znamená, že pripojiť, pripojíme sa teda na drona a po niekoľkých sekundách sa vlastne spáruje automaticky smartfón s vašim dronom a budete vlastne na svojom smartfóne vidieť prenos obrazu z drona DJI Flip. Po pripojení teda drona k mobilnému telefónu sa vám zobrazí vlastne záznam z kamery a taktiež možnosti ovládania dronu DJI Flip. V stredovom paneli, keď si ho rozklikneme, tak tam máte na výber vlastne zo 6 možností režimov lietania s týmto dronom. Nás však momentálne zaujímajú nastavenia jedného z týchto režimov, takže klikneme na v pravom dolnom rohu na možnosť Settings, čo teda v preklade znamená nastavenia. Keď si to klikneme, tak tam máme vlastne možnosti nastavení jednotlivých režimov lietania a nás teda teraz konkrétne zaujíma režim Follow, takže rozklikneme si tento režim a po rozkliknutí sa nám teda zobrazia možnosti nastavenia tohto režimu lietania. Vidíme, že máme možnosť nastaviť vlastne Distance a High. Distance teda znamená vzdialenosť a High znamená výška a my sa teraz ideme pozrieť na nastavenie vlastne sledovacej vzdialenosti. Ak lietate v exteriéri, tak odporúčam túto možnosť nastaviť na far, aby ten dron bol vlastne čo najďalej od vás. Tie zábery sú potom vlastne krajšie, alebo ak nastavíte medium alebo close, to znamená, že buď stredne alebo blízko za vami, tak potom na tom obraze je primárne iba váš chrbát a oreže to značnú časť toho obrazu zachyteného, takže tie zábery potom nie sú úplne ideálne. Možno ak idete po nejakej lesnej cestičke, kde je veľa prekážok, konárov a podobne, tak je lepšie, aby ten dron bol bližšie za vami, ale nemusí byť až úplne na close, takže tam by som možno zvolil možnosť medium. Možnosť far odporúčam aj napríklad pri jazde na bicykli alebo pri rýchlej chôdzi alebo behu, aby ten dron mal vlastne väčší čas na zareagovanie, ak napríklad náhle zabrzdíte, čiže povedzme nejaká modelová situácia, že bežíte, potrebujete zastaviť alebo spomaliť a ten dron vlastne letí v nejakej rýchlosti za vami, tak aby mal čas zareagovať a aby do vás nenarazil alebo aby nenarazil do nejakej prekažky. A naopak, ak lietate napríklad interiér, tak tam určite odporúčam možnosť close, aby ten dron bol čo najbližšie za vami. A minimalizujete tým vlastne možnosť dronu, aby narazil do nejakej prekážky alebo podobne, takže pokiaľ je ten priestor malý, stiesnený, tak tam odporúčam používať nastavenie close a ak máte voľnosť alebo teda veľký priestor v exteriéri, tak tam odporúčam far.
Druhé z nastavení určuje výšku, v ktorej dron letí za vami. A tu na opäť rovnako ako pri vzdialenosti záleží to od prostredia, v ktorom sa chystáte lietať. Ak lietate v prostredí, kde sú prekážky vo vašom okolí, povedzme, že vyššie ako vaša hlava, tak tam odporúčam nastaviť možnosť low, aby letel vlastne ten dron nízko, aby sa nestalo, že narazí do nejaké prekážky, čiže to, ako som spomínal, napríklad po nejakej lesnej cestičke, ak idete alebo prechádzate nejakým lesom a podobne, tak tam je veľká pravdepodobnosť, že vo vyššej výške sú vlastne nejaké vetvičky a podobne, čiže ideálne, aby letel čo najnižšie. Naopak, ak lietate v priestore, kde sú povedzme, že nejaké nízke kryky alebo živé ploty a podobne a potrebujete pomedzi ne prechádzať alebo podobne, tak tam odporúčam nastaviť výšku na high, aby ten dron letel teda čo najvyššie a aby sa nestalo, že zachytí nejaký ten živý plot alebo nejaký krík. Pri oboch teda týchto nastaveniach, čiže distance aj high, takže vzdialenosť a výška, tak stále je potrebné teda sa prispôsobovať tomu prostrediu, v ktorom sa chystáte lietať a jednoducho nestačí to len nastaviť a nechať tak, ale stále sa porozhľadnúť po okolí, že kde chcete lietať a podľa toho si toto nastavenie prispôsobovať. Za mňa sú teda najkrajšie zábery pri nastavení far a high, teda vysoko a ďaleko. Tie zábery sú podľa mňa najkrajšie. A nie stále sa to však dá kvôli tomu prostrediu, no ak by sa vám náhodou stalo, že s tým dronom narazíte a ho rozbijete, tak nič sa nestalo, stačí nám ho poslať, my to vieme odservisovať, link dole v popise. A teraz mám pre vás jeden trik. Režim follow funguje tak, že bez ohľadu na to, z akej pozície dron odštartuje, stále vás bude sledovať zozadu. Buď teda počká, kým sa presuniete pred neho, alebo keď je už za vami, tak jednoducho vtedy začína ten režim sledovania. Ale čo keď chcete napríklad, aby vás sledoval z boku, alebo povedzme, že spredu, alebo z nejakého iného uhla? V tom prípade musíte použiť režim Direction Track. Tento režim si najprv musíte nastaviť v nastaveniach. Prejdeme teda opäť v pravom dolnom rohu do nastavení, teda Settings. Vyberieme si režim Custom a tam si zvolíme možnosť Direction Track. Direction Track teda funguje tak, že dron vás bude sledovať v pozícii, z ktorej sa ten Direction Track spustí. Ak teda chcete, aby vás sledoval povedzme, že z boku alebo spredu, tak je potrebné najprv s tým dronom naletieť napríklad, že na bok ku vás, teda od vás. V takejto pozícii vlastne spustíte Direction Track a on si vás už potom bude sledovať z boku. Rovnako to funguje teda buď spredu alebo z iného uhla. Najprv teda s tým dronom musíte naletieť do požadovanej pozície a tam spustiť režim Direction Track. Teraz sa poďme pozrieť na nastavenia kamery. Pokiaľ chcete s dronom DJI Flip dosiahnuť čo najkvalitnejšie fotografie, existuje niekoľko nastavení, ktoré je potrebné upraviť. Začneme s nastavením megapixelov. Najprv však dron musíme prepnúť do fotorežimu a následne prejdeme do nastavení a v sekcii kamera nájdeme vlastne možnosti megapixelov. Tu je potrebné rozlišovať, že či ideme fotiť cez deň alebo v noci alebo za horších svetelných podmienok. Pokiaľ chcete dosiahnuť čo najkvalitnejšie fotografie počas dňa, tak určite odporúčam zvoliť možno 48 megapixelov a pokiaľ fotíte v horších svetelných podmienkach alebo prípadne v noci, tak určite odporúčam zvoliť 12 megapixelov, vtedy tie fotografie vyzerajú oveľa lepšie, sú také menej zrnité. A čo sa týka napríklad formátu ukladania fotografií, tak pokiaľ nemáte žiadne skúsenosti s úpravou fotografií, s color gradingom a podobne, tak odporúčam ponechať možnosť ukladania na JPEG. Vtedy tie fotografie sú hneď pripravené vlastne na zdieľanie. A ak ste nejaký fotograf alebo máte teda skúsenosti s úpravou fotografií, či už vo Photoshope alebo v nejakých iných softveroch a prípadne color grading a podobne, tak tam odporúčam svoju možnosť JPEG plus RAW, lebo tam pomimo JPEGu, kde teda stále získate aj fotografiu vo formáte JPEG, ktorá je hneď pripravená na zdieľanie, ale získate aj fotografiu v RAW formáte, ktorý si viete dodatočne potom teda vo vami požadovanom alebo vami používanom softveri dodatočne upravovať. Ďalším nastavením, ktoré odporúčam zmeniť, je pomer strán. Tu opäť platí, že pokiaľ ste začínajúci pilot alebo nemáte skúsenosti s úpravou fotografií, tak ponechať pomer strán na 16:9, vtedy tie fotografie sú vlastne hneď pripravené na zdieľanie.
zdieľanie. Ak však potrebujete viacej flexibility, máte nejaké skúsenosti s fotením, tak odporúčam zvoliť pomer strán na 4:3. Vtedy vám vlastne tá fotografia ponúkne viac vertikálneho záberu a ten finálny výrez si už vystrihnete podľa seba. Takže dáva vám to viacej flexibility. Dobre, a teraz sa poďme pozrieť na nastavenie videa. Najvyššiu možnú kvalitu videa dosiahnete pri rozlíšení 4K. Rozlíšenie si viete nastaviť kliknutím v pravom dolnom rohu na takúto ikonku. To keď si rozkliknete, tak tam si viete nastaviť rozlíšenie a frekvenciu snímok, teda FPS. Ja osobne odporúčam natáčať pri 4K 30 fps. Ja to najčastejšie používam. Naše videá štandardne končia na sociálnych sieťach alebo na YouTube, takže tam sa aj odporúča vlastne 4K 30 fps. Pokiaľ chcete spomalené zábery, tak odporúčam sa prepnúť do režimu slow motion. Tam potom máte na výber väčšie FPS, teda väčšiu frekvenciu snímok. Pokiaľ však používate flip čisto len s mobilným telefónom, tak tam nemáte režim slow motion, takže tam potom odporúčam znížiť rozlíšenie na 1080 pixelov a nastaviť FPS na 60 a tým dosiahnete dvojnásobné spomalenie vlastne toho zaznamenaného obrazu. Takže to je za mňa celkom fajn. Expozíciu odporúčam ponechať na auto, nakoľko to podľa môjho názoru funguje dosť dobre. Ale tuto pri expozícii sa ešte trošku pozastavíme a odporúčam tu spraviť ešte dve také malé zmeny. Prvou je trošku podexponovanie obrazu, nakoľko DJI Flip má tendenciu hlavne počas natáčania, počas slnečných dní veľmi ten obraz preexponovať a potom je to také príliš svetle. Takže ak sa chystáte natáčať najmä počas slnečných dní, tak odporúčam kliknúť na ikonku EV a znížiť tú hodnotu na -0,3. Tým ten obraz trošku podexponujete a vo finále to video bude vyzerať oveľa lepšie. Druhou zmenou je uzamknutie expozície. DJI Flip má taktiež tendenciu, hlavne pri prechodoch zo svetlej do tmavej časti alebo z tmavej do svetlej, vykonávať automaticky veľké zmeny expozície. Na videu to potom pôsobí veľmi rušivo. Dá sa to však vyriešiť uzamknutím expozície. Prejdeme do nastavení, do sekcie Control. Vyhľadáme si teda možnosť Button Customization. Tam si potom vyberieme tlačidlo, na ktorom ešte zatiaľ nemáme nič nastavené a vyberieme si tam možnosť AE Lock On Off v sekcii Kamera. Tým sme si nastavili automatické uzamykanie expozície na dané tlačidlo, čiže potom stačí už iba na ovládači počas natáčania kliknúť na dané, alebo teda stlačiť dané tlačidlo. Tým sa nám automaticky uzamkne expozícia a nebudú sa už teda meniť hodnoty ISO a ten záber vo finále bude pôsobiť menej rušivo a tým pádom aj lepšie. Pokiaľ sa ešte nechystáte vaše zábery color gradovať, tak farebný režim odporúčam ponechať na normál. Ďalším nastavením, ktoré odporúčam zmeniť, je ostrosť kamery. Tieto nové DJI drony trpia takou nedokonalosťou, ktorou je taký prehnane ostrý až taký digitálny vzhľad. Pokiaľ chcete, aby vaše zábery pôsobili viac prirodzene, menej digitálne, tak je potrebné si to zmeniť v nastaveniach v sekcii kamera. Keď sa scrollnete trošku nižšie, tak tam máte možnosť, že style, to keď si rozkliknete, tak tam bude možnosť, že sharpness a to je teda ostrosť kamery a tam si odporúčam navoliť možnosť -1. Tým trošku teda znižíte tú ostrosť a ten záber bude pôsobiť oveľa tak prirodzenejšie. Ďalším skvelým nastavením drona DJI Flip je nahrávanie zvuku. DJI Flip vám umožňuje nahrávanie zvuku pomocou externého mikrofónu, ktorý potom automaticky synchronizuje s videozáznamom. K tomuto však mám samostatné video na našom kanáli, takže nebudem sa tomu tu úplne venovať do detailov. Pokiaľ si chcete pozrieť to video, tak práve sa vám zobrazí v tomto rohu. Je však ešte dôležité spomenúť, že pokiaľ si neželáte nahrávať zvuk, tak je potrebné to vypnúť, lebo ten zvuk sa vám stále nahráva a zaberá vám potom zbytočné miesto. Takže buď sa uistíte, že je prečiarknutá ikona mikrofónu vlastne na vašom smartfóne,
alebo potom prejdite do nastavení, do sekcie App Recording a uistite sa, že je to teda vypnuté to nahrávanie zvuku. Tým pádom sa vám už nebude zvuk nahrávať a nebude vám zaberať zbytočné miesto. A teraz asi jedna z najväčších chýb, ktorá môže spôsobiť, že vaše zábery budú prakticky nepoužiteľné. Týka sa to vás, ktorí používate drona DJI Flip s ovládačom DJI RC-N2 alebo DJI RC-N3. To sú tie bez zabudovaného displeja, kde musíte pripojiť vlastne mobilný telefón. Ako sa to teda môže stať, je to, že ak používate DJI Flip na začiatku len s vašim smartfónom a máte tam už nejaké nastavenia kamery, nastavenia fotoaparátu a podobne, čiže nastavíte si 4K ku 30 fps alebo 180 ku 60 fps a podobne a potom pripojíte smartfón k vášmu ovládaču, tak môžete si všimnúť, že sa vlastne zmení úplne aj to rozhranie aplikácie DJI Fly, ale zároveň sa vám neprenesú tie predvolené nastavenia, čiže automaticky tam budete mať nejaké defaultné nastavenia a môže sa tak stať, že keď si to nevšimnete, že budete celý deň niečo natáčať alebo fotiť, a potom prídete domov a zistíte, že ste natáčali úplne v nejakom smiešnom rozlíšení alebo že ste mali úplne nejaké zlé nastavenia. Takže na toto si určite dajte pozor. Teda ak teda ovládate Flip so smartfónom a máte tam nejaké nastavenia a potom pripojíte smartfón k vášmu ovládaču, tak tie nastavenia sa automaticky neprenášajú. Takže stále pred letom si kontrolujte nastavenia kamery, nastavenia fotoaparátu a podobne. Ďalším a za mňa veľmi dôležitým nastavením je Advanced Return to Home, teda pokročilé nastavenie návratu domov. Toto nastavenie nájdete v sekcii Safety, keď sa scrollnete nižšie, tak tam máte že Advanced Return to Home a keď si to rozkliknete, tak máte na výber z možnosti buď Preset alebo Optimal. Toto nastavenie určuje, ako sa má správať dron, pokiaľ sa aktivuje funkcia Return to Home. Táto funkcia sa aktivuje automaticky pri strate signálu alebo pokiaľ sa batéria dostane pod určitú úroveň a teda dron sa musí vrátiť, inak by napríklad spadol. Alebo potom ešte tú funkciu si viete aktivovať aj s tlačením a podržaním tlačidla na ovládači. Pri možnosti preset najprv dron vstupne do vami určenej výšky a v tejto výške sa bude vracať späť na miesto vzletu a tam automaticky pristane. Túto výšku si navolíte v sekcii Advanced Return to Home Altitude. Máte tam na výber vlastne určiť, že v akej výške sa má teda vracať späť, že či to má byť 50, 60, 70 alebo 100 metrov. Pri druhej možnosti Optimal, tá je trošku pokročilejšia, tam si dron automaticky vyrátáva, v akej výške sa má vracať späť. DJI Flip však disponuje senzormi len vpredu, kde má lidar a teda dokáže pred prekážkou len zastaviť, ale nevie sa jej vyhnúť. Ak teda zvolíte možnosť Optimal a povedzme, že dron sa bude vracať v jeho nejakej určenej výške, a dostane sa pred nejakú prekážku, tak on ju nedokáže obísť, on jednoducho spred ňou len zastaví a bude tam čakať, kým sa nevybije baterka a padne. Odporúčam preto si navoliť možnosť preset a tú výšku určiť podľa toho okolia, v ktorom lietate, čiže ak sa pozriem okolo seba, sú tam nejaké stromy, ktoré sú vo výške povedzme, že 30 metrov, tak nastavím si výšku preset povedzme na 40 alebo na 50 metrov a mám teda istotu, že najprv vyletí do tej výšky a bude sa vracať vo výške, v ktorej už nie sú žiadne prekážky a bezpečne sa tak vráti na miesto vzletu. Ďalším a veľmi úzko prepojeným nastavením je Signal Loss. Toto nastavenie určuje, ako sa má dron správať pri strate signálu. Toto nastavenie nájdete taktiež v záložke Safety. Keď sa scrollnete úplne nadol, tak tam je že Advanced Safety Settings. Ak si to otvoríte, tak uvidíte, že máte na výber z troch možností, teda Return to Home, Descent alebo Hover. Tieto teda nastavenia určujú, že ako sa má dron správať, pokiaľ stratí signál s ovládačom. Štandardne je nastavená možnosť Return to Home. To teda znamená, že ak dron stratí signál s ovládačom, tak automaticky sa začne vrácať domov podľa nastavených nastavení, čiže keď to bude preset, tak vystúpa do určenej výšky a vráti sa späť. Ak to bude optimal, tak si bude sám vyrátavať teda tú najbezpečnejšiu výšku, v ktorej sa bude vracať. Alternatívnymi možnosťami sú Descent alebo Hover. Hover znamená, že sa bude teda vznášať na mieste, kde stratí vlastne ten signál a bude čakať na obnovenie signálu.
alebo potom descent je, že dron na mieste, kde stratí signál, tak rovno pristane. Tu to veľmi záleží od toho prostredia, v ktorom lietate. Najčastejšie asi budete využívať return to home, ak lietate na nejakom otvorenom priestranstve a letíte príliš ďaleko, preruší sa signál, tak automaticky sa dron začne vrácať späť, čo je najbezpečnejšia možnosť. Ak však napríklad lietate povedzme, že v nejakom lese alebo na nejakej lesnej cestičke, tak tam by bolo veľmi nebezpečné, aby sa dron začal vrácať späť, lebo povedzme, že ak ste v lese a je kopec stromov okolo vás alebo sú tam nejaké kriky a podobne, tak je veľmi nebezpečné, aby tam dron začal hneď stúpať do výšky, lebo hneď by mohol naraziť do nejakého konára alebo do nejakého kríka a hneď by mohol spadnúť. Čo však nevadí, stačí nám ho poslať, my to opravíme, link dole v popise. Ale v tomto prípade by bolo bezpečnejšie navoliť si možnosť hover, aby ten dron povedzme, že sa vznášal na mieste a vy uvidíte na ovládači, že ste stratili signál, tak sa presuniete bližšie k dronu, signál sa obnoví a letíte ďalej. Alebo prípadne descent, kedy by dron pri vlastne strate signálu automaticky pristal. Ale to môže byť tiež také trošku nebezpečné, ak neviete, že aké je to podložie. Čiže taktiež by pri pristaní sa mohlo stať, že by narazil na nejaký ker alebo bol by tam nejaká vetvička zo stromu a podobne. Takže pokiaľ lietate povedzme, že v tom lese, tak tam určite odporúčam nastaviť si možnosť hover, aby ten dron sa jednoducho vznášal, vy prídete k nemu a viete ho ovládať ďalej. Alebo potom teda, ak lietate na otvorenom priestranstve, tak odporúčam možnosť return to home a descent používať len na miestach, kde viete, že dron môže pristať. Ak sa vám častokrát stáva, že neviete udržať objekt, ktorý natáčate presne v strede obrazovky, tak toto ďalšie nastavenie je presne pre vás. Na ovládači si totižto viete zapnúť mriežku, pomocou ktorej bude orientácia v priestore úplnou hračkou. Navyše táto mriežka sa zobrazuje čisto len na ovládači, takže sa nemusíte obávať, že by sa potom ukázala na vašom videozázname. Je to čisto teda taká vizuálna pomôcka. Tú pomôcku si nastavíte v nastaveniach v sekcii kamera, scrollnete sa opäť nižšie a tam bude možnosť grind lines. Na výber máte z viacerých možností, ktoré sa dajú navzájom kombinovať. Ja však štandardne používam hneď tú prvú možnosť, to je také štandardné X-ko. Objekt máte presne v strede a nemáte tak problém to udržať v strede vlastne obrazovky. Na záver sa poďme pozrieť ešte na moju najobľúbenejšiu funkciu, ktorou je Cruise Control. Cruise Control funguje podobne ako napríklad tempomat v aute. To znamená, že pokiaľ začnete s dronom vykonávať určitý pohyb, povedzme, že napríklad obled nejakej budovy, tak stačí vlastne nastaviť tými joystickmi tú požadovanú polohu a potom si len zapnete Cruise Control, teda niečo ako tempomat a dron už automaticky bude pokračovať v určenom pohybe bez toho, aby ste museli čokoľvek robiť s ovládačom. Zábery zachytené pomocou tejto funkcie sú naozaj krásne, jedinečné. Skvelým príkladom je, keď kráčate chrbtom od dronu a dron za vami stúpa a tým pádom krásne odhaľuje pred vami prírodu a vy ako keby kráčate do tej prírody. Takýto záber viete prakticky zachytiť len pomocou tejto funkcie, lebo ak by ste použili napríklad Active Track, tak ten dron by vás sledoval, čo by nebolo úplne dokonalé, a ak by ste sa to snažili natočiť manuálne, tak buď by vás bolo vidieť na tom zábere, ako tam manipulujete s joystickmi, alebo by potom ten záber pôsobil nejak trhavo, takže tá funkcia je naozaj skvelá. Cruise Control si potrebujeme však najprv nastaviť, čiže opäť ideme do nastavení, do sekcií Control, scrollneme sa nižšie, nájdeme opäť možnosť Button Customization. Tam si musíme opäť vybrať tlačidlo, na ktorom zatiaľ ešte nič nemáme nastavené. Pokiaľ si ho nájdeme, tak si to otvoríme a vybereme si možnosť Cruise Control. Tým sme si nastavili vlastne nastavenie Cruise Control na požadované tlačidlo. A teraz už vlastne iba stačí dostať dron do požadovanej výšky, rýchlosti a polohy, v ktorej ho chcete mať. Ak už to teda máte, tak potom stačí už iba stlačiť tlačidlo Cruise Control. Na ovládači, na obrazovke sa vám zobrazí vlastne Cruise Control ikona, že to bolo vlastne spustené. A tým pádom už môžete pustiť vlastne ovládač a dron bude sám pokračovať vo vami určenom pohybe.
Tým získate naozaj až taký, by som povedal, že profesionálne vyzerajúce zábery a kreativite sa medze nekladú, takže môžete pokojne si povymýšľať kadečo s touto funkciou. Tak a to by sme teda mali. Toto bolo 10 najlepších nastavení, ako dostať z drona DJI Flip Maximum. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, budeme radi za každý like, koment a odber na náš kanál. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!